Dáme si člověče? Ako za starých čias? No, už si se naučil prehrávať? Já bych som rada, ale už mám něco dohodnuté. Ahojte. Ahoj, bej. Ahoj. Vás je tu jako hádou. S Bátkou jsme se dohodli, že si urobíme taký babský večer. Pustíme si film. A mě jste nezavolali? Víte, já jsem baba. Můžem se pridať? Áno. No počkat, a já jsem čo, akože od macochy? Tak můžeš se pridať aj ty. No, veď ty si bol odjak živa taký babský pupok. Tak mě je pri vás tak dobré. Počkaj, prosím tě. Proč? USBčko? No? Ty ho ještě používáš? A konzervy si jako otváraš pestným klinom? Oh, píše Martin. Hanka už zaspala, takže je všetko v poriadku. No, nevím. Nevím, či by som bola taká v pohode, keby můj drahý bol so svojou manželkou na hoteli. Počkaj, počkaj. Martin išiel někam s Luciou na celou noc? Nemusíte z toho robiť hneď drámu. Martin išiel aj s Hankou. Normálně tam prespia a navyše mají dvě izby. No, nevím. No, já bych se tiež bal, veď tí dvaja nie sú ani rozvedení. No, dobré, už ju nechajte. Naďka vie najlepšie, ako je to medzi nimi. A je to jej vec. Ďakujem. Ale... Prestaňte. Dáte si ešte niečo? Čaj? Čokoládu? Ja chcem čokoládu! Ja si prosím čaj, ďakujem. Dobre, skočím po to a necím tu. No čo, Hani? Aké zvieratko sa ti páčilo najviac? Mne tie ovečky, čo som krmila z ruky, boli roztomilé. Úplne. Zlé správy, dievčatá. Koncert sa ruší. Naozaj, ja som sa na ňo veľmi tešila. Ja viem, Hani, ale spevák náhle ochorel, tak nepríde, vieš? To je rozumné, nechce nám doniesť bacily. Ako na schvál, čo? Tak vymyslíme niečo iné, nie? Pôjdeme na prechádzku, alebo si zahráme stolný tenis. Videl som tam herňu. Ďakujem. Nie je za čo. Aj snaha sa cení. Ale je nám tu spolu fajn. Tak, Hani, čo povieš? Poďme radšej domov, chcem ísť do škôlky. A to sa ti oplatí? Na pol dňa? Jasne, že oplatí. Za chvíľu pôjdem do školy, tak si to chcem užiť v škôlke. Nemám ťa aspoň hodiť domov? Ale čo si, veď to mám kúsok. Martin, chcela by som sa ti ešte raz poďakovať. No za čo? Tentokrát. Za včerajší večer. Nezadil si ma. Práve naopak. Podržal si ma. Chcem, aby sme spolu vychádzali. Hlavne kvôli Hanke. Áno. Kvôli Hanke. Aj za ňu sa ti chcem poďakovať. Že s ňou môžem tráviť čas. Že sme mohli stráviť krásny výlet, aj napriek tomu, že nám nevyšiel ten koncert. Už to pustí z hlavy. Bolo nám fajn. A vy ste už späť? A Hanka je kde? Zrušil sa nám program, tak sme prišli skôr. A Hanku sme hodili do škôlky. Má tam posledné dni, tak si to chcela užiť. Tak ja už radšej pôjdem. Jasné. Tak sa vidíme neskôr. Ahoj. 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 Ty ideš do práce, otec? Hej, hej, hej. Tak maj pekný deň aj ty. Aj tebe prajem pekný deň. Ešte nepôjdem do práce, kým mi to nevysvetlíš. Čo? No, tú intimnú rozlúčku s Luciou. Prosím ťa, akú intimnú rozlúčku? To bola normálna kamarátska rozlúčka. To na tom výlete ste sa tak skamarátili? O čo ti ide? Pozri sa, ja sa ti nechcem prieť do života, ale mi to príde, že ste sa strašne rýchlo, ste sa nejako zmierili. Ale my sme neboli pohádaní. Vieš, ako to myslím. Lucia bola 5 rokov preč. Zrazu príde, je tu pár týždňov a... A? Čo mám podľa teba robiť? Mám jej to vyhadzovať na oči? Robiť naprieky? Zakázať kontakt s Hankou? To som nepovedal. Vieš, koľko detí trpí len preto, že sa ich rodičia nevedia pri rozvode dohodnúť? Ja viem. Len sa mi zdá, že... Že čo? Že som jej príliš rýchlo odpustil? Možno by si to mal skúsiť aj ty?
A prestaň ho konečne podozrievať. Ahojte. Ahoj. Ahoj. Ako bola láska? Zásneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.